Skúsenejší obranca Fínov Peter Numelin. Musím povedať, že to bola najväčšia chyba. Jasne vyhráme boli v našej obrane tretiny. Proti Korpikovskému a dopredu už ide Kukumberg. Dostal poriadnu sekeru do ramena. Starosta si to musel prehodiť na forehand. Veľmi dobrá šanca a gól! Tomáš Tatar a jeho druhý gól na týchto majstrovstvách sveta. Znižujeme na 1-3. Pomerne rýchly gól ešte pred koncom druhej minúty, tretej tretiny. Slováci sú späť v tomto zápase. Výborne. Veľmi dobrú prácu odviedol Roman Kukumberg, ktorý zatiahol puk do útočného pásma. A po starostovej strele dorazil puk do bránky Tomáš Tatar. Henlonovi sa oplatili zmeny v zostave. Tatar stál na tom príhodnom mieste, snažil sa oteč, keď mu to nevyšlo, tak vyšla aspoň dorážka. Tentoraz Fíni zlyhali v obsadzovaní si hráčov, ale nám to ani najmenej neprekáža. Mika Ménpé ho poriadne povodil po celom útočnom pásme Roman Kukumberg a práve tento obranca potom chýbal pred vlastnou bránkou, využil to Tatar. Spolupráca dvoch Tomášov, starosta a Tatar, nám zabezpečila po práci Roman